myslím, že by to mělo fungovat. Dobrý večer, prajem. Vítám vás na diskusnou večeri s profesorem Josefem Gruskou, čím ho vítám mezi námi. Ako možno viete, podtitul tohto festivalu je Ako prežiť v postdigitálnej kultúre. A keď ma organizátori oslovili, aby som pripravil tento večer, tak som si povedal, že by bolo možno zaujímavé skúsiť sa vlastne pozrieť na otázku digitality trošku inak, než je obvykle, iným spôsobom, než ten, ku ktorému zvádza vlastne tento festival. Taký, ktorý s ňou súvisí, ale veľmi zásadným spôsobom ju prekračujem. Pán profesor je jeden z prvých, ktorý ešte v Československu pracoval s počítačmi, programoval ich a prednášal o nich. Formoval výuku informatiky na Slovensku už v 70. rokoch. Podielal sa na tvorbe učebníc programovania pre stredné školy. Počas svojej kariéry pôsobil na univerzitách po celom svete, v Európe, Severnej Amerike, Ázii, Afrike. Veľmi často sa spomína, že aj je autorom medzinárodne uznávanej učebnice o kvantových počítačoch, o ktorých sa dnes budeme baviť, a jednej z prvých kníh na túto tému, Foundations of Computing. Od roku 1997 učí tu v Brne na Fakulte informatiky Masarykovej univerzity. A dnes večer sa budeme spolu baviť jednak o informatike obecne ako o vede, pretože pán profesor má veľmi zaujímavý pohľad na informatiku. Budeme sa baviť o počítačoch nielen kvantových, čo sú to, k čomu sú to počítače, ale aj o budúcnosti, pretože pán profesor sa v posledných rokoch venuje práve víziám budúcnosti, čo nás vlastne čaká. A ja myslím, že málo kto má takú pozíciu ako pán profesor, aby prišiel ako so zaujímavými myšlienkami toho, čo nás možno čaká. A by som ako prvú otázku vám chcel položiť. Vo fyzike sú také akoby dva hlavné tábory. Jednak sú teoretickí fyzikovia, ako je dajme tomu Stephen Hawking, a potom sú tzv. Experimentálni fyzikovia, ktorí stávajú obrovské stroje, ako je dajme tomu veľký urychlovač častíc, ktorí potom testujú, čo títo fyzikovia vymysleli niekoľko desiatok rokov predtým. Dá sa povedať, že je podobný predel aj medzi teoretickými informatikmi a praktickými informatikmi? Tak dobrý večer. Vítam vás aj ja na tomto posedení, ktoré bude o všeličom, ale hlavne o budúcnosti. A počítače pritom, a nielen počítače, budú hrať veľmi dôležitú rolu. O budúcnosť sa musí zaujímať každý, pretože zvyšok svojho života prežijeme všetci v budúcnosti. A tá budúcnosť môže byť tak odlišná, že si to ťažko predstaviť aj pre tých, ktorí majú veľké vízie. No ale teraz k tej vašej otázke, samozrejme, proste aj v informatike proste sú teoretici a ohromné množstvo ľudí v aplikáciách, ktoré budujú počítačové systémy, a vývoj v tejto oblasti sa dostal proste až do neuveriteľných dimenzií. Napríklad stále sa hovorí, že už máme neustále vojnu, proste kybernetickú vojnu, ktorá má tie špecifika, že ani nevie sa, kto útočí, ani nevie prečo, ani nevie za čo, ani nevie odkiaľ. A treba s tým bojovať. No a keď si zoberieme tých teoretikov a tých aplikovaných informatikov, vy na jednom rozhovore hovoríte, že sa dokonca aj zmazáva rozdiel medzi nimi. Čo tým myslíte? No, tým, že sa v informatike budujú obrovské systémy, veľké systémy, pritom vždy treba vychádzať z nejakej teórie a z nejakých teoretických poznatkov. Jedna taká zaujímavá informácia. Asociácia pre počítače Spojených štátoch pred nedávnom vydala také prehlásenie do budúcnosti, v ktorom hovorí, že tí, čo vyvíjajú softvérové systémy, sú zodpovedné za to, ako sa budú chovať. A upozorňuje na to, že pri konštrukcii tých veľkých softvérových systémov je často skoro nemožné zabezpečiť, aby robili presne to, čo to ich konštruktér
predpokladá. A to z toho dôvodu, že sú také zložité, že vytvárajú tomu, čo sa hovorí v teórii, chaotický systém, ktorom jedna maličká zmena môže mať obrovské dôsledky. Takže varovali vývoj, že treba si dávať ohromný pozor na tvorbu informačných systémov a softverových systémov, pretože to môže mať dopady, o ktorých ťažko dneska hovoriť a o ktorých ja budem spomínať niečo neskôršie. No vy hovoríte, že my sme v informatike prešli od spracovania informácií cez ich prenos až k dnešnému manažmentu. Je to to, čo teraz myslíte? Že sme si vytvorili problém, ktorý teraz potrebujeme zmanéžovať? No, to, ten vývoj, ktorý ste spomínali, samozrejme, nastal, ale momentálne prichádzame do oblasti, v ktorej zdá sa, že kľúčovú úlohu bude hrať jedna časť informatika, to je umelá inteligencia. A od tej sa očakávajú obrovské zmeny. A to, čo sa môže stať, má dva extrémne polohy. Možno niečo medzi tým, ale není vôbec jasné, vlastne, jak sa ten vývoj, ako vývoj pôjde. Môžeme mať spoločnosť, ktorá bude fantastická, ale môžu tu vládnuť proste umelé bytosti ako ďalší krok evolúcie. Tá umelá inteligencia, to je jedna z tém, ku ktorej sa určite ešte dostaneme. Každopádne, my keď sme sa stretli minulý týždeň, bavili sme sa spolu, tak ste hovorili, že teoretická informatika napriek tomu prísľubu, ktorý spolu so sebou nesie, tak akoby strácala na postavení medzi informatikmi, ako keby jednak, že stále menej ľudí sa hlási na tú teoretickú informatiku. Čím to je podľa vás? Tak je to jednak tým, že to množstvo tých zamestnaní aplikačného charakteru, kde sa môžu nielen absolventi informatiky umiestniť, ale už aj študenti z našej fakulty, veľmi veľa študentov má ďalšie zamestnanie, tak to samozrejme ťahá ľudí do tých aplikácií, pretože tá vidina veľmi úspešného života je tu veľmi silná. Vy vo svojich textoch aj vo svojich prednáškach rád prirovnávate informatiku k fyzike, k biológii. Dokonca hovoríte, že prírodné aj sociálne vedy spočívajú v základe spracovania informácií. Dalo by sa povedať, že informatika vystriedala matematiku na pozícii kráľovný vied? No, to si myslím, áno. A čím to je podľa vás? No, ja myslím, že sa na svet treba dívať takto. Fyzika sa zaoberá, a s tým bude každý súhlasiť, skúmaním zákonitosti javov a procesov ohraničení fyzikálneho sveta. Nevieme presne, čo je to fyzikálny svet. Názory na fyzikálny svet sa menia. Pred asi 150 rokmi sa tvrdilo, že fyzika sa zaoberá tým, čo môžeme chytiť medzi prsty. To už ďaleka nie je tak. A fyzika bola, napriek tomu, že nevieme, čo je fyzikálny svet, veľmi úspešná. Ja rád vidím informatiku, akože má podobné ciele ako fyzika, ale nie čo sa týka fyzikálneho sveta, ale informačných svetov. Tu už používam plurál informačných svetov. A aj keď ťažko tiež presne definovať, čo všetko sú informačné svety, proste informatika je ohromne jaksi úspešná v tomto smere. A matematiku by som rád videl ako veľmi dôležitú súčasť informatiky. Vy ale zároveň hovoríte, že tá fyzika ako keby mala lepší marketing než informatika. Čím to je? Je na to niekoľko dôvodov. Jeden taký veľmi špeciálny. Vo fyzike vládnu starí, skúsení, múdri ľudia. V informatike skoro na všetkých úrovniach veľmi šikovní mladí ľudia, ktorí nemajú vždycky tú politickú schopnosť presadiť veci tak, ako to sa vie fyzika, alebo ako to vie astronomia. Vlastne tí sú majstri v tom, ako presvedčiť verejnosť, že to, čo robia, je dôležité a získať k tomu aj peniaze. Tak bych to videl. No, vy hovoríte, že zatiaľ, čo fyzika skúma fyzický svet, my vlastne nevieme, čo sú to tie fyzické svety,
Tak informatika skúma informačný svet. Čo to je ten informačný svet? Jak som spomínal, my tiež nevieme presne, či je to fyzikálny svet. Je ich mnoho. No a myslíte, že by sa to dalo prirovnať k literárnym svetom? No to už... Tak tiež proste sú všelijaké fikcie, v ktorých literáti pracujú. Sú tiež rôzne svety, v ktorých umelci pracujú. Ale informačné svety... Povedal by som taký príklad z matematiky. Tak matematika, možná časťou matematiky sú teória grúb a to je množina nejakých objektov, ktoré má nejaké vlastnosť. Máme iba informáciu o týchto vlastnostiach, nič iného, dá sa to aplikovať. Takže tie informačné svety, termín informačný svet, nevieme presne definovať, ale napriek tomu je informatika nesmierne úspešná v tejto oblasti. A je proste momentálne tou oblasťou vedy a techniky, ktorá ovplyvňuje všetky oblasti, jak vedy, techniky, umenia, proste všetky oblasti života, spoločnosti a prináša tam proste obrovské zmeny. No napriek týmto limitom, že vlastne nevieme, čo presne sa skúma, aké to má tie praktické dopady, vieme aspoň povedať, čo sú vlastne tie ultimátne ciele informatiky? Môžeme povedať ako fyzika, snaží sa poznať svet z jedného hľadiska. Informatika sa snaží poznať ten svet z iného hľadiska. To sú tie rozdiely, to sú ako dve špeciálne okná, ktorými sa dívame na svet a získavame poznanie. A na základe toho ten svet pretvárame, upravujeme. Vy vlastne pracujete s počítačmi dobrých 50 rokov, ak sa nemýlim. Pán profesor písal o informačnej revolúcii už v 80. rokoch a mňa by strašne zaujímalo, jak sa zmenilo vlastne tie pôvodné očakávania, čo sa splnilo, čo sa ukázalo akoby planý sľub, alebo čo vás prekvapilo v priebehu tých zmien? Tu nejde len o to, čo prekvapilo mňa, ale sú dôkazy, že tí najšpičkovejší predstavitelia v oblasti počítačov prakticky nemali ani ich nenapadlo, čo všetko sa môže stať relatívne v krátkom čase. Je známe, že Watson, jeden zo zakladateľov IBM, si myslel, že tak 5 počítačov bude stačiť na tomto svete. A k tomu záveru prišiel aj výbor, ktorý menoval americký prezident po vojne, pretože bola otázka, budeme potrebovať v mierovom čase počítače. To bola seriózna otázka. A zistili, no, že takých 5 bude stačiť. No, predsa len by som... Ďalší proste významní predstavitelia sú, to sú príklady, ktorí hovorili, no, ja si neviem predstaviť, že by niekto chcel mať počítač doma. Ale boli, takéto predpovede neboli len ohľadom počítačov. Veľmi známy je, že keď prišla televízia, tak v jednom americkom časopise napísali, televízia není pre Američanov, aby sedeli a dívali sa na jeden obraz stále, na to nemajú čas. Takže to bola taká vízia budúcnosti. A v tomto príklade to ukazuje, že aj tie najlepšie mozgy si nevedeli ani len predstaviť, proste, čo všetko sa môže stať v relatívne veľmi krátkom čase. Predsa len, ale je niečo, čo vás zásadne nejak prekvapilo osobne? No, ja sa rád dívam na Skype. To vám možne hovoriť s niekým. Neviete, kde je na svete. Ano. A hovoríte, ako keby v reálnom čase. Ano. To bolo nepredstaviteľné. Dalo sa telefonovať, ale aby ste mohli s niekým hovoriť, môžete sa s ním skontaktovať. Nemusíte vedieť, kde je. Môže byť na druhom konci sveta. A napriek tomu proste sa rozpráva, ako keby to bolo vo vedľajšej miestnosti. Tak to by som povedal, že to bolo aj pre mňa obrovské prekvapenie. Dalo sa očakávať, že po tom telefóne a tak, že príde niečo, ale že až tak to bolo ťažko vidieť. No ja by som teraz sa ako zase obrátil k tým kvantovým počítačom a prekvapil ako trošku to publikum, pretože len je to... Akýsi koncept, ktorý vychádza z kvantovej fyziky a je plný, povedzme, kontraintuitívnych
konceptov a princípov. Môžeš akoby skratke povedať, čo to vlastne sú kvantové počítače? Takto, kvantová fyzika sa pravdepodobne považovala na najťažšiu oblasť vedy. A bolo presvedčenie, že superinteligentný fyzik potrebuje niekoľko rokov, aby pochopil, aký je vzťah medzi tou matematikou, ktorá je v kvantovej fyzike, a realitou. No a okolo roku, to bolo okolo roku 1993, sa nakoniec ukázalo, že ľudia, ktorí skoro nič nevedeli o kvantovej fyzike, prišli s úplne novým pohľadom na to a ukázali, že keby sme mali kvantový počítač, ano, že ten by mohol byť podstatne efektívnejší pri riešení mnohých úloh. Tak o čo tu ide o kvantových počítačov? Klasické počítače pracujú so zákonmi klasickej fyziky. To je tá fyzika, ktorú všetci poznáte. A o kvantových počítačoch sa využívajú kvantové javy, ktoré sú diametrálne odlišné často od klasických javov. Poviem iba jeden taký príklad. Platí tam tzv. Entanglovanie, ktoré znamená toľko, že je možné zostaviť dve častice, z ktorých jedna by ostala na Zemi a jedna povedzme na Mesiaci. A keď snažíte sa odmerať tú jednu časticu, okamžite to ovplyvní stav tej častice, ktorá ide nesmierne ďaleko. Čiže ako keby tu existoval okamžitý efekt na vzdialenosť. Nedá sa to používať na prenášanie informácie, pretože keď sa merajú kvantové objekty, tak výsledok merania nevieme dopredu určiť, vieme len povedať niekoľko možností, ako každé z nich, aká je pravdepodobnosť, že to nastane. Takže kvantová fyzika začala využívať celkom nové javy. Ja si často kladiem otázku, že prečo von Neumann, ktorý bol vynikajúci vedec a jeden zo zakladateľov kvantovej fyziky a súčasne je považovaný za otcov moderných počítačov, prečo on neprišiel s myšlienkou kvantových počítačov. A moje vysvetlenie je nasledujúce. Von Neumann bol jednak nesmierne múdry a mal ohromnú politickú váhu. Keď on niečo povedal, tak to proste malo dopad, široký dopad vo všetkých kruhoch. On si musel uvedomiť, že kvantové javy umožňujú spracovávať informáciu. Ale v tom čase fyzika nemala žiaden spôsob, ako dokázať, že by sa to oplatilo. Až potom v roku 1993, keď sa vytvoril matematický model univerzálneho kvantového počítača, tak sa podarilo ukázať, že keby sme mali kvantový počítač, tak potom by na riešenie niektorých úloh bol efektívnejší a to zlomilo proste celý ten pohľad na možnosti kvantových javov a ich využitia. No ako by sme sa predsa len skúsili akoby pokúsiť akoby vysvetliť, v čom je presne ten technický rozdiel medzi tým normálnym a kvantovým počítačom. Dobre. Keď zoberiete klasické počítače, tak viete, že pracujú s bitmi a máme registre, povedzme, v ktorých sa dá uchovať vždycky jedno, povedzme, 30-bitové číslo. V kvantových počítačoch, v kvantových systémoch máme tiež tzv. Kvantové bity a niečo ako kvantové registre. Ale keď má NQ bitov, tak tam môže byť, tak dimenzia toho priestoru, v ktorom pracuje, je 2 na N. Čiže keď má 500 bitov, tak je to už 2 na 500, to je číslo, ktoré je mimo našu predstavivosť. Takže proste, a tam ako keby sa dalo súčasne riešiť, povedzme, máme funkciu, a ktorej, ako keby sme mohli skoro súčasne vypočítať všetky hodnoty tej funkcie, oni sa dostanú do nejakého kvantového javu,
ale nevieme ich odtiaľ dostať všetky. To je problém. Ale na, na riešenie niektorých úloh sa to oblatí. Čiže tá dimenzia, v ktorých kvantové javy pracujú, to je proste niečo nepredstaviteľné. Už číslo 2 na 20 je obrovské. A povedzme 2 na 500. Takže ten vývoj kvantových počítačov ide samozrejme pomalšie, pretože keď sa zväčší o jeden kvantový bit možnosť pre ten počítač pracovať, tak ako keby sa to zdvojnásobilo. Čiže keď sa zväčší o 10, ako keby sa to tisíckrát znásobilo. No a tak to popisujete, to ako by vypadalo, keby to bol vlastne obyčajný počítač, iba povedzme astronomicky výkonnejší. Ale v tej kvantovej fyzike ako jedna z tých základných akoby, z tých porušení tých fyzikálnych javov je akoby zrušenie kauzality. Má to ako nejaký prejav v tých kvantových počítačoch? To, čo sa dá počítať na kvantových počítačoch, sa dá v princípe teoreticky počítať aj na klasických počítačoch, len to môže trvať ohromne dlhší čas. To tzv. Exponenciálne zrýchlenie, ktoré pri riešení niektorých úloh je nemožné. Ovšem, to je jeden aspekt tých kvantových počítačov, kvantových javov. Iný aspekt je, že tam platí, že sa dá ukázať, že platí tzv. Kvantová teleportácia. Že je možné prenášať kvantové stavy z jedného miesta na druhé proste prakticky okamžite. Samozrejme, že sa začali ľudia pýtať, že či by bolo možné teleportovať ľudí, no ale do takéhoto štádia to ešte nedospelo. Veľmi výrazný prínos tých použitia kvantových javov sa ukazoval v oblasti bezpečnosti, pretože tam sa podarilo dokázať, že pri jednom z kľúčových problémov v oblasti bezpečnosti, pri generovaní klasických kľúčov, je to možné robiť kvantovým spôsobom tak, že, ktorý je absolútne bezpečný v jednom veľmi špecifickom spôsobe. Takže otázka teraz je, vývoj v tejto oblasti už išiel do aplikácií, otázka je len, či to trh zoberie, pretože klasické počítače sa tiež vyvíjajú veľmi rýchle. Tie posledné experimenty, ktoré sú tu teraz, je, že komunikácia medzi Zemou a nejakým satelitom. Myšlienka je, že v každom satelite sa komunikuje, používajú sa kryptografické systémy na zabezpečenie, na zaistenie bezpečnosti, ktoré pracujú s nejakými kľúčmi a že by bolo dobre z času na čas tie kľúče meniť a na to, aby sa používali kvantové javy. No, mňa by zaujímalo ešte k tomu kvantovému previazaniu, ten entanglement. Jeden taký veľmi známy sci-fi román, Enderová hra od Orsona Scotta Carda, v ktorej sa používa technológia, volá sa Ansible, pomocou ktorej je možné inštantne komunikovať cez celé kusy vesmíru. A vy spomínate, že sú experimenty, ktoré to kvantové previazanie potvrdzujú na vzdialenosť 140 km. Je teda ako oprávnené domnievať sa, že jedného dňa by sme boli schopní také technológie? Takto. Celý ten vývoj začal s tým, že sa robil experiment na vzdialenosť 32 cm, že sa posielal fotón z jedného miesta a bol systém, ktorý ho zachyťoval a zisťoval, v akom stave je. Tak to bolo 32 cm. Za pár rokov sa ukázalo, že pomocou kablov sa to dá robiť aj na 1 kilometr. Potom bola vzdialenosť 20 kilometrov. Potom vznikla otázka, či sa tie fotóny dajú posielať vzduchom. Tiež prvé výsledky boli na nejakých 100 metrov, potom na nejaké 2 kilometre a nakoniec tie posledné najlepšie výsledky zatiaľ sú asi 147 kilometrov, čo bolo urobené na nejakých ostrovoch, tam, kde je ten vzduch veľmi čistý. Takže toto bol vývoj v tej oblasti. Ovšem, čo sa týka toho entanglovania, tam existuje pôsobenie na diaľku. Není to niečo tak supernové vo fyzike, pretože Newton, keď vymyslel svoje teóriu, už si uvedomil, že vzhľadom na jeho teóriu,
keď sa povie kameň na mesiaci, že by to mohlo okamžite ovplyvniť na všetkých. Takže takéto pôsobenie na diaľku, ktoré je ťažko pochopiť a ťažko vysvetliť, tu existuje, ale nedá sa to využiť na prenášanie informácií okamžite, pretože môžete pôsobiť, ale neviete presne ako. Niekoľko možností, aj neviete, ktorá z nich nastane. Ale aj tak je to veľmi zaujímavé a dôležité. Ja, ak sa nemýlim, tak Einstein mal pre tento ja veľmi vtipné označenie. Áno, Einstein tomu neveril. A myslím, že do konca svojho života tomu prestal veriť. V čom bolo jeho myšlienka? Hovoril toľko. To predsa není možné. Kvantová fyzika není dokonalá. Niečo tam chýba. No. Musíme tú teóriu spresniť a keď ju spresníme, tak takéto javy nebudú možné. No ale potom ľudia začali robiť experimenty a tie experimenty boli také, použijem teraz taký opatrný výraz, že komodita vo fyzike povedala, sú presvedčivé, áno, a že skutočne toto entanglovanie existuje. Najprv na kratšiu vzdialenosť, potom na dlhšiu vzdialenosť, na dlhšiu vzdialenosť. Všetky tie experimenty doposiaľ skoro mali nejakú loophole, proste nejakú dieru. A postupne sa to, tá diera tak zalepovala. A momentálne sa teda fyzikálna komunita dohodla, že to je tak. Že to pôsobenie na diaľku skutočne existuje. Už Newton má taký slavnú formuláciu, hovoril, proste tu je niečo zvláštne, čo pôsobí. Či je to materiálneho pôvodu alebo nemateriálneho, to ja neviem. On pripúšťal existenciu nemateriálnych objektov, ktoré pôsobia na diaľku. No a Einstein tomu nechcel veriť, no ale momentálne nediv, že tomu nechcel veriť. On hovoril, proste takí oponenti mu hovorili, že to není možné. A ten oponent Bohr povedal, proste Boh môže robiť čokoľvek. Takže nemôžeme povedať, že niečo není možné. A súvisí to kvantové previazanie aj s niečím, čomu sa hovorí kontrafakticita? Jo, i to je už moc divoké. No, myslím, že to bolo to zaujímavé, že keď poviete, o čo tam ide. To je už moc divoké. To je už moc divoké. Že počítač vám povie výsledok, bez toho by počítal. Zhruba v stručnej forme, áno. To sú vlastne také, tomu sa hovorí ako myšlienkové procesy a experimenty. Je tu niečo, čo nikto nemôže dokázať, že to tak nemôže byť, ale nikto tomu prakticky tiež nemôže uveriť. No. To je už strašne divoké. My sme možno ako v tejto chvíli už mali povedať, že kvantové počítače sú stále ešte iba koncept, ktorý nie je realizovaný. No, tak to je. Vývoj v oblasti informačných technológií ide v tzv. S-krivkách. Tie vyzerajú tak. Príde nová technológia, tá sa tak pomaličky zlepšuje a potom to ide rýchle hore. Tak to bolo v oblasti počítačov so silikonovou technológiou, tranzistormi a tak ďalej. Potom sa to spomalí, a hneď sa začne pracovať na nejakých nových technológiách. Momentálne kvantové počítače sú jednou z tých možností, ktoré by mohli priniesť ďalší krok na potenciálne zrýchlenie výpočtových systémov. Druhým takým zdrojom je DNA, proste molekulárne počítače. Takže momentálne áno, proste je veľká taká súťaž medzi mnohými významnými inštitúciami v oblasti spracovania informácií, ako je IBM, Google, proste robia nejaké preteky, kto z nich bude mať niečo ako kvantový počítač, ale teoretici väčšinou povedia, že to ešte nie je celkom kvantový.
Ale zase múdri ľudia povedia, ani to tak nemusí byť celkom perfektný, hlavná vec, že je to výkonnejšie. Takže je teraz momentálne veľká súťaž a skoro každý deň sú nejaké novinky o veľkom pokroku v tejto oblasti a v kvantových počítačoch, ktoré by pomohli efektívnejšie riešiť viaceré úlohy. Osobne asi nemyslím, že sa dožijete času, že pôjdete do obchodu a kúpite si kvantový počítač. Ale že kvantové javy sa využijú na zrýchlenie mnohých výpočtových procesov, hlavne optimalizačných procesov. Nebudete robiť na laptope, kde budete robiť aritmetiku na kvantových počítačoch, to nie. No, spomínal ste tú S krivku. Kde sa podľa vás teraz nachádzajú tie kvantové počítače na tej krivke? Tak končí jedna technológia, ak by som povedal, so silikonom. A súčasné superpočítače pracujú s výkonnosťou, ten najlepší čínsky, momentálne je najlepší počítač čínsky, má výkonnosť 90 petaflopov, neviem, čo to je 10 na 15 operácií za sekundu. No ale zdá sa, že táto technológia už pomaličky dosahuje svoje hranice, aj keď Američania tvrdia, že budú mať počítač, že to bude mať 300 petaflopov výkonnosť a je zrejme, že sú tu ohromné možnosti, napríklad príroda ponúka ohromné možnosti na spracovanie informácií, len to zatiaľ nevieme využívať. V ľudských organizmoch, v živočíšnych organizmoch prebieha také perfektné spracovanie informácií a s prostriedkami, minimálnymi prostriedkami, takže jak toto celé uchopiť, jak na základe toho využiť novú generáciu počítačov, aby umelá inteligencia zvlášť nadobudla novú dimenziu, tak to je teraz, aby som povedal, jedna z hlavných výziev vedy a techniky. Čím to vlastne, že je tak ťažké tie kvantové počítače implementovať? No, robí sa s časticami. Časnice sú není príliš veľké. No, proste ťažko sa s nimi pracuje. Strašne ťažko sa s nimi pracuje. Vy ste spomínal, že vlastne jedna z tých prvotných aplikácií kvantových počítačov je v kryptografii. Znamená to, že je to akýsi sľub, že bude možné neprelomiteľné šifrovanie? Tu sa používa taká troška zavádzajúca technika. Tá komunikácia pri použití kvantových javov bezpečná nie je, ale dá sa bezpečne zistiť, keď ju niekto napadol. Ano, čiže sa komunikuje a dá sa zistiť, či to niekto napadol. Ak to napadol, povedme, tak sa to preruší. Takže nie je možné napadnúť tie systémy tak, aby sa to nedalo zistiť tomu, čo vedci hovoria, že je to absolútne bezpečné. Ovšem, presne matematicky povedané, že pravdepodobnosť omylu konverguje veľmi rýchle k nule. Ano, to je tá matematická formulácia. Toho, nič takého absolútne perfektného neexistuje. Ale to, co sa už považuje za rozumný interpretáciu toho, že je to absolútne bezpečné. Čiže z tohto hľadiska komunikácie kvantové použitie kvantových javov na zabezpečenie niektorých prenosov informácií je. Ovšem, problém je to ešte iný. Samotná tá kryptografia pri tej bezpečnosti je zlomok problému. Ohromné množstvo problémov je spojené s tým, že ľudia nedodržujú predpisy, že sú rozličné metódy, ako to obísť. Takže otázka bezpečnosti je jedna z kľúčových vôbec v súčasnom vývoji spoločnosti. A tie kvantové javy môžu pomôcť pri jednom aspekte. Jeden taký predstaviteľ povedal, že vyhrávame celý rad bitiek, ale vojnu ešte nie. Čo sa týka boja s napadnutím kryptografických systémov. No a myslíte teda, že tá kvantová kryptografia by mohla byť, povedzme, ako obecne dostupná, alebo že k nej budú mať prístup iba tí najbohatší, tí najmocnejší? Ona dostupná je, lenže otázka je, nakoľko sa to oblatí v porovnaní s klasickou. Pretože keď sa zväčší dĺžka kľúčov alebo niečo, proste tá klasické počítače tiež robia obrovský pokrok. Takže není to celkom tak jednoduché. A
Okrem toho, tam, kde sa očakávali aplikácie, vo vojenstve, tam je situácia taká zložitá, uvedem jeden taký príklad, že tvrdili, že vo Fínsku, keď sa zavádza nový taký bezpečnostný systém v armáde a nový spôsob kodovania, tak to testujú na deťoch základných škôl, pretože ak to oni nepochopia, tak ten vojak v boji to nepochopí. Takže to musí byť jednoduché, to musí byť také, aby to skutočne bolo použité. Momentálne proste systémy sú dostupné, otázka je, kto ich bude používať. Takže napriek tomu, že sa venujete tým kvantovým počítačom, podľa vás tá budúcnosť sa podobá skôr využitiu tých molekulových DNA počítačov než kvantových? No to množstvo informácie, ktoré príroda, ktoré proste ľudské telo, aj veľmi elementárne živočichy proste dokážu spracovávať, koľko tých, ten informačný, ten potenciál na spracovanie informácií, ktorý je v bunkách, ten je tak obrovský, ale to stále ešte nevieme využiť. Biológia sa totižto roky zaoberala tým, že skúmala, z čoho sa to všetko skladá. Ale ako to celé dohromady funguje? Ako to dodáva, proste zistuje tú informáciu, dodáva odtiaľ, ako sa tá informácia prenáša? To zatiaľ tie metódy biológie proste na to neboli. Takže teraz aj čas informatiky sa zaoberá tým, ako to vlastne všetko funguje a otázky prenosu informácií, spracovania informácie sú jedny z kľúčových, ak sa dívame aj na život. Proste. Život nie je len o to, čo budeme jesť, čo dýchame, ako sa to všetko spracováva, ale ako sa spracováva informácie v ľudskom tele. To je proste nový pohľad na svet. Bola kedy veľký prínos aj v medicíne, bol, keď sa objavilo, ako krv funguje, ako sa krv posúva, ako krv beží v ľudskom tele. No a teraz otázka je, ako vlastne tá informácia chodí z mozgu do svalov, odtiaľ, aby sa zistilo, ako vlastne ľudské telo funguje a ako by sa mohli na základe toho pomôcť proste handicapovaným ľuďom zo všetkých možných oblastí. A ja verím, že v tomto bude obrovský pokrok vo veľmi krátkom čase. Takže spomínate biológiu, je možné, že sa niekedy v budúcnosti biológovia budú zaujímať o informatiku, alebo už sa to deje? Už sa to deje. Samozrejme, to je jedna teraz z hlavných úloh zistiť, pretože pokrok sa zistí tým. No ale im asi nejde o vytváranie molekulových počítačov. No, obvykle sa to nejako kombinuje. Dneska tie veľké týmy, veľké projekty majú odborníkov zo všetkých oblastí aj informatiky. Takže my sme teraz prešli k tej ďalšej časti, tá budúcnosť, to je téma, ktorá zaujíma aj vás veľmi. Začnem veľmi zobecne, možno taká príliš obecná otázka. Čo budú tá počítače v budúcnosti schopné? Tak to je otázka, ktorú si skoro každý kladie, ale to nie je až taká dôležitá otázka. Dôležitá otázka je, či je možné, že by sme zostavili nové bytosti, nie na biologickej báze, ktoré by boli inteligentnejšie, ako sú ľudia. To je tá hlavná otázka. Či to bude proste počítače, samozrejme, že pri tom musia hrať dôležitú úlohu. Ale dôležitý je ten finálny objekt. Môžeme zostaviť, presnejšie povedal by som, kedy budeme schopní zostaviť, bytosti, ja o tom hovorím AI bytosť, to znamená Artificial Intelligence bytosť, ktoré budú v mnohom smere oveľa dokonalejšie z hľadiska inteligencie ako ľudia. Tak to je teraz jedna z dvoch hlavných, aby som povedal, dvoch hlavných otázok vedy a techniky. Ešte sformulujem obidve otázky. Tak prvá otázka je pobiť ľudskú inteligenciu, vytvoriť systémy, ktoré sú inteligentnejšie v širokom, dostatočne širokom meritku.
A druhý veľký cieľ proste momentálne vedia techniky a medicíny je ako poraziť prirodzenú smrť. Aspoň v takom smysle, že podstatne predlžiť kvalitný život človeka. Ono to možno vyzerá ako science fiction, ale nemusí to byť science fiction. A dalo by sa možno očakávať, že mnohí by ste sa mnohých z týchto vecí dožili. Pred dvoma rokmi sa objavil taký otvorený dopis o umelej inteligencii, ktorý podpísal Bill Gates, Stephen Hawking, Elon Musk, ktorý varuje pred umelou inteligenciou, ktorá by sa mohla vymknúť kontrole. Je to niečo, čo by ste vy sám podpísal? No, sú dva možné pohľady na budúcnosť a to s tým súvisí. Jeden pohľad je, že teda sa vytvoria veľmi inteligentné bytosti, ktoré nám budú slúžiť a zmení sa pohľad aj ľudí na budúcnosť. Ja keď som bol mladý a keď som začal vyrastať, tak vízia sveta bola jednak, že bude všade socialistická spoločnosť, ale to hlavné bolo, každý bude mať prácu, každý bude mať kde bývať. No a teraz to možno konverguje k tomu, že nikto nebude mať prácu. Všetci sa budú iba hrať proste, nejaké umelé bytosti budú robiť. Je to taký extrémny pohľad, ale nedá sa dokázať, že by bol nemožný. Druhý pohľad je, že teda vytvoríme postupne veľmi inteligentné zariadenia. Tie začnú vytvárať oveľa inteligentnejšie a potom budeme hrať druhú ligu. No a teraz to všetko, čo hovorí Bill Gates a tí, sú, pozor, toto sa môže stať. Čo je dosť logický krok vzhľadom na ten vývoj situácie, ktorá je. Samozrejme, že snažia sa hovoriť pozor, treba si dávať pozor, aby sa to nestalo. Problém ovšem je, že nikto nevidí spôsob, ako budeme tomu zabrániť. Keď sa jedná o nebezpečenstvo atomovej energie, no, tak aby sa to využili, aby sa využili nejaké, vystavili atomové bomby, treba obrovské zariadenia a tak ďalej. Pokrok v oblasti umelej inteligencii sa často robí v garážach. Malé skupinky ľudí. A není vôbec jasné, či je možné zabrániť tomu nejakými deklaráciami, nejakými rozhodnutiami, aby ľudia nerobili, keď je to tak strašne zaujímavé. No. To nedá zastaviť. Okrem toho, čo sa týka vojenstva, ten, kto bude mať inteligentné zbranie, kto bude mať inteligentných vojakov, ten bude pánom. Takže proste armády to nepustia. Takže tie dve vízie sú, áno, pekná vízia, všetci sa budeme hrať, budeme tomu hovoriť. Práca, dneska pracujú hokejisti, dneska pracujú fotbalisti, dneska pracujú umelci, každý je už pracujúci, áno. V mnohých krajinách už začínajú tak, že proste každý, kto má 18 rokov, by mal dostávať plácu bez toho, že by aj robil. Čiže pomaličky sa bude zmenšovať počet tých, ktorí budú pracovať. To je jeden z možných scenárov. A druhý ten scenár je, že keď sa vytvoria inteligentné stroje, no tak samozrejme, že budú sa snažiť vytvoriť znova ešte inteligentnejšie. Začnú kooperovať. Naučia sa to od ľudí. Tu je taká naivná predstava, že no tak počítačo, vypneme to, ale toto je chybný argument proste, keď budú tie umelé bytosti, proste sa napoja na internet, majú všetku znalosť sveta k dispozícii. Ano. A nemusia byť napojené na zastrčku. Ja si viem predstaviť situáciu, že niekto vedľa mňa sedí a budem rozmýšľať, je to človek, alebo je to není človek, ano. Si spomínam taký starý vtip, to bol z 80 rokov, že jeden starý mládenec sa chcel oženiť, tak išiel do tej jednej sprostredkovateľskej agentúry a tam mu dala taký dlhý dotazník.
akú farbu by mala mať pokožka, aké vlasy, akú teplotu, ako by mala variť a všetko, proste všetko mal. Vyplnil ho a dostal ženu. Presne tak. Žili šťastne. Až jedného dňa proste on jej pomáhal v kuchyni. Robil niečo s nožom, šmykol sa a zapichol do nej. Ona odpadla. A on sa kúka, žiadna krv. Čo teraz? Ale potom si spomenul, že on ten dotazník ešte má. A že ak pôjde s tým dotazníkom, tak predsa dostane druhú. Takú istú. No a? Taká je doba. Takže to, čo bolo vtedy ako vtip, to nemusí byť tak. Ja si ešte spomínam, keď som skončil vysokú školu, šiel som na vojnu, na pol roka. A prvý deň, keď sme mali nástup, ja som mal okuliare. A ten dôstojník hovorí, no vy s tými okuliarmi u dievčatu nepochodíte. A teraz ten atlet z Južnej Afriky nemal dve nohy. A mal ako priateľky top modelky. Ano. Takže ja som bol vtedy handicapovaný a jemu to už nevadí. Už proste doba sa zmenila. Bol rozhovor tiež s jedným handicapovaným atletom, bicyklistom. A sa opýtala tá redaktorka, mal umelú nohu. Hovorí, máte aj náhradnú doma? Oho, asi 10. Na taký typ športu potrebuje. Takú nohu na taký typ športu. Takú nohu. A hovorí, ja keď si to vlečem na mnohavice, nezistíte, že nemám jednu nohu. Takže tu sa veci strašne menia. A ak ste sledovali, povedzme, také videá pre deti, o autíčkach, v lietadlách, to lietadlo sa zamiluje do druhého a vidíte, že sa niečo stane, ako smutí a tak ďalej. A to už pre tie deti, no tak prečo nie? Pri tej umelej inteligencii, keď sme sa bavili, vy ste hovorili, že a je veľmi naivné myslieť si, že sa to tak vypne a že to bude vyriešené. Ale predsa len to riziko, ak sa máme k nemu nejak postaviť, aká je tá poučená predstava, ako by sme tomu mohli predísť? Nevieme. Ak to zoberieme, že evolúcia nekončí vývojom človeka, a prečo by mala končiť? No, prečo by sme mali byť na večné veky najdokonalejšími tvormi? Tak je tu možné, že tu vznikne niečo. Najprv nejaká kombinácia biologických bytostí a nebiologických bytostí. A čo bude potom, to je tak fantastické. Keď začnete čiste, aby som povedal, matematicky kalkulovať, keď je toto možné, tak potom bude toto možné, keď je toto možné, potom bude toto možné. Ojej, dostanete k takým záverom, že je hroza. Že človek môže byť ako si teraz gorily, no, logicky záhrada. Vy máte takú zaujímavú vlastne akoby predstavu o tej evolúcii, ktorou prechádza to ľudstvo. Že spomínate takých 5 fází, že tá prvá bola o prežití, druhá o získavanie energie, tretia informačná, štvrtá bezpečnostná a piatá zábava. Tie posledné dva strašne zaujímajú. Tak jeden taký pohľad na evolúciu je, že sa to, čo ten vývoj išiel vždycky, že sa jedna etapa evolúcie vyvíjala lepšie prostriedky na spracovanie informácií. Najprv to bolo na úrovni fyzikálnej a chemickej, potom prišlo DNA, potom prišiel mozog, teraz prišla technológia a vývoj ide týmto spôsobom, že jedna epocha evolúcie vyvinie prostriedky na spracovanie informácie, dokonalejšie na základe toho vznikne. Tak keď to takto zoberieme, tak teraz žijeme v jednej epoche, kde proste tá technológia hrá veľmi dôležitú úlohu a už sa pripravuje nová epocha. Čo všetko bude,
nevieme a aj sa mnohí boja o tom hovoriť, pretože mohol by vzniknúť veľké hnutie, že proste skoniec vedu, prestanete robiť vedu. Už sa stalo v histórii, áno, bola veda v Grécku a potom na 2000 rokov prestala. Áno, pretože povedali múdri ľudia, no nie je to moc užitočné. Takže tu si treba dať tiež veľký pozor a všetky tie veľké projekty, ktoré sú na poznávanie mozgu a tak ďalej, argumentujú oficiálne tým, že ide o to poznanie mozgu, aby sa dali riešiť také a také choroby. Ale tie všetky, tie mnohé tých cieľov sú proste pozadí iné. A čo treba z otázka singularity? Je to niečo, k čomu sa hlásite? Singularity sa hovorí proste etape, keď budeme mať, keď budú existovať bytosti, ktoré sú inteligentnejšie ako človek. Cieľom není to, že zostaví niečo, čo by bol také inteligentné ako človek. To proste nedáva tak moc smysel, ale proste inteligentnejšie. Už v mnohých oblastiach máme systémy, ktoré sú ďaleko inteligentnejšie. Skoro každý týždeň sa dozviete, že už je možné robiť to, už je možné to. A z takého technického hľadiska to množstvo informácií, ktoré už súčasne počítače medzi sebou vymieňajú, je už väčšie ako množstvo informácií, čo ľudia medzi sebou komunikujú. Takže čoskoro budeme mať také obrovské systémy, do ktorých už nikto nebude vidieť, ktoré si v istom smysle môžu robiť skoro čo chcú. No čo to vlastne presne je, tá singularita? No, etapa vývoja epochy. Áno, vývoj, etapa vo vývoji akcii vesmíru, v ktorej existujú bytosti, ktoré sú inteligentnejšie ako človek. Čo od toho čakať? To by som aj rád vedel. Nevyzerá to príliš optimisticky. No ale vždycky ide o tom, keď máme nejakú takú situáciu, čo sa dá očakávať? Poďme, čo ja hovorím študentom, čo ich môže očakávať? Tak za prvé, už začíname žiť v spoločnosti, kde sa hovorí, akože prvý berie všetko. Kto je najlepší, ten vyhráva. To nie je len na olympiáde. A v dôsledku toho proste tie platy, ktoré sú tých špičkových predstaviteľov firiem a tak, rastú oveľa viacej ako ostatných, pretože ak sa nejakej spoločnosti podarí robiť niečo, čo je lepšie, môže naraz získať celý trh. No a hovorím študentom, môžete očakávať toto. Budete niečo robiť, potom sa do tej oblasti dostanú roboty alebo inteligencie, budete musieť zmeniť zamestnanie. A takto párkrát. Čiže musíte byť pripravení na flexibilitu, začnete robiť toto, potom budete robiť toto. Môže začať robiť právnika, no za chvíľu proste tí právnici budú nahradení. Čo ma zaujíma, čo by ľudia robili, keby kňazi boli umelé bytosti? Chodili by na spoveď? Prečo nie? Nie? Tak vzdelať kňaza by nebolo tak ťažké týmto smerom. Tak to je taký extrém, ale... Ale nie je to až tak nelogické. Takže hovorím študentom, tí, čo sú budú najlepší, sa budú mať veľmi dobre. A tí druhí budú už druhí. Kto bol druhý na olympiáde, na toho svet zabudne veľmi rýchle. Ten prvý vyhráva. A sú na to dôvody, prečo je to práve teraz. A tie dôvody sú také, že jednak by... Vývoj oblasti výpočtovej techniky exponenciálnym spôsobom. Za druhé, skoro všetko sa digitalizuje a je tu obrovská globalizácia. Ako som spomínal, ak proste nejaká firma v niečom má produkt, ktorý je lepší ako ostatné, hneď to môže vedieť celý svet a môžu získať nie kúsok viacej trhu, ale podstatne viacej. Taký príklad, že pred pár rokmi, že v Spojených štátoch 4% ľudí pracujúcich v oblasti vývoja softvéru zarábali viac ako milión dolárov ročne, ale 75% menej ako 30 000.
vlastně prvý berie všetko. Takže přicházíme do této společnosti a nie ty vizie, jako boli, že skoro všetci jsme rovnaký deň, ide to daleko od toho. Takže jako pro vás je to zrychlování jakýsi neoddiskutovatelný fakt? To, čo sa tak hovorí, že si ja tiež myslím, že vo väčšine prípadov, ak si predstavíte niečo, že to bude trvať 100 rokov, tak to bude trvať asi 20 rokov, 30, 40. Ten vývoj ide tak rýchle. O niektorých veciach si poviete, no možno za 100 rokov, ale ani sa nenazdáte. Skoro každý týždeň sa dozviete o niečom, čo bolo science fiction doposiaľ a už je realita. Ešte pred pár, 2-3 rokmi bolo proste, že počítače nikdy nebudú tak dobre pri hraní pokru alebo takýchto hier. To je už pasné. No a nemôže to zrychľovanie byť nejaká ilúzia, že vlastne síce zrychľujeme, ale robíme stále menšie kroky, či dokonca až, že by sme stále rýchlejšie prešlapovali na mieste. Lebo sú určité oblasti, v ktorých sa ten vývoj práve naopak spomaluje. Dobývanie vesmíru sa radikálne spomalilo. Liek na rakovinu stále nemáme. Máme mobily, ktoré sú stále výkonnejšie, ale tohle trpia veľmi nevýkonnou batériou, ktorá sa ohlasuje strašne dlho a neprichádza. Či to nie je taký akoby selektívny pohľad? Tak hovorí sa, že okrem ovzdušia a proste ochrany ovzdušia, prakticky vo všetkých oblastiach sa robí pokrok. A samozrejme, môže sa stať, že do nás narazí nejaký meteor. Môže sa stať, že príde nejaká pandémia. Takéto veci sa môžu stať, ale ináč ťažko vidieť, že by ten pokrok sa mohol zabrzdiť, pretože tu ide pokrok v mnohých oblastiach. Je to umelá inteligencia, sú to nanotechnológie, a čo ešte je tu? Umelá inteligencia, nanotechnológie, biologický výskum. Takže vo všetkých týchto oblastiach sa robí ohromný pokrok. Ja si neviem predstaviť, že by sa to mohlo zastaviť. No a to, o čom sa bavíme, je akoby veda a technika. A potom sú tu ešte ľudia, ktorí si na to musia zvyknúť a možno sa tomu budú brániť, budú to spomalovať. Možno by sa ako dali tomu udalosti minulého roku, politické udalosti, dali chápať ako útek nejakému spiatočníctvu, spomalovaniu, nie? Pozrite sa, často sa hovorí o tom, že celé sa to interpretuje, že máme štvrtú priemyselnú revolúciu. To je zavádzajúce. A hovorí sa toľko. Pozrite sa, mali sme prvú priemyselnú revolúciu. Každý sa obával budúcnosti. Ľudia stratia prácu, ale nakoniec proste boli iné joby. A nakoniec to všetko dopadlo dobre. Bola druhá priemyselná revolúcia. Opäť zase proste sa báli, čo všetko sa stane, koľko stratia prácu. Niektorí stratili, nadobudla sa iná. A teraz sa hovorí, tak zase príde štvrtá a zase to bude podobné. Ovšem, problém je v tom, že všetky prvé tri priemyselné revolúcie išli tým smerom, že sa umocňovala výkonnosť ľudských svalov a fyzického tela. Ježto teraz jedná sa o revolúciu v oblasti inteligencie. A to je kvalitatívne niečo celkom iného. Ja nepoznám profesiu, o ktorej by som si myslel, že v tejto oblasti by umelé bytosti nemohli byť lepšie. A jeden taký najjednoduchší argument za tým všetkým je, že mozog je kus hmoty. Nevyzerá príliš pekne. Nepoznáme žiaden dôvod vo vede, prečo by nebolo možné zostaviť niečo výkonnejšie. Ano. Takže teraz je, tie predchádzajúce revolúcie umocňovali proste novú energiu a tak ďalej, ale teraz ide o to, že prichádza nová kvalita do inteligencie jednak jednotlivcov a jednak celého ľudstva. Čo po tým myslím? Do nedávna bolo obrovské množstvo, väčšina ľudí, ktorí žili v takých oblastiach, že nemali dostup
moderným informáciám. Tak. To sa s príchodom mobilov zmenilo. Takže množstvo veľmi schopných ľudí, ktorí môžu prispieť rozvoju spoločnosti, sa obrovsky zväčšilo. Jeden taký príklad. Na univerzite Stanforde začali robiť prednášku, do ktorej sa mohli prihlásiť cez internet študenti z celého sveta. Prihlásilo sa ich 160 tisíc. Tam boli potom domáce úlohy a tak ďalej. No ale to hlavne, čo chcem povedať, nakoniec to vyhodnocovali. Aj najväčšie prekvapenie pre nich bolo v Stanforde na univerzite, že najlepší zo Stanfordu bol na 411. mieste. Oni si mysleli, že ich žiaci tu budú excelovať. Možno zo všetkých zaostalých krajín geniovia. Čiže tá celková inteligencia spoločnosti, ano, sa rapidne zväčšuje tým, že skoro každý má dostup proste k informáciám, ktorá existuje. Ja už asi nemám ďalšie otázky, ale niekto z publika možno bude mať nejakú, ktorá ma nenapadla, ak má niekto záujem spýtať sa niečo pána profesora. Dobrý den, já jsem se chtěla zeptat pana profesora. On tady mluvil na začátku o tom, že vývoj informačních technologií bude mít vliv na všechny oblasti lidského života, včetně umění. Tak já bych se chtěla zeptat na vaši vizi, představu umění ovlivněného vývojem informačních technologií v přítomnosti, ideálně v budoucnosti. Tak zaprvé nevidím důvod, proč by inteligentnější bytosti nemohli robiť aj inteligentnejšie umenie. To je tá extrémna stránka veci. Za druhé, v mnohých oblastiach proste použitím počítačov sa dá robiť to, čo sa nedalo robiť. Sa dajú zostavovať zložité systémy. To už nie je len jedna čiarka, alebo druhá, alebo niečo takého. To tiež si viem predstaviť, že budú umelé bytosti by mohli byť hercami, prečo nie? Že čo skoro budú nové filmy s Chaplinom. Naskenujú ho a proste sa to prispôsobí. Takže nevidím ani obraz umenia, ani povedzme hudby a tak ďalej, kde by nebolo možné pobiť schopnosti, ktoré človek má. Neviem, či som vás potešil. Isté. Je to jenom nejaká formální virtuozita, nebo tam si nějak setkávají nějaký individuální jedinečný pohled na věc, protože je zajímavé vidět jedinečný pohled na svět nějaké inteligentního systému nelidského. Takže tam možná... Ovšem, ty nelidské systémy môžu být lidskejší, jako ľudia. Tak to by som povedal. V tejto oblasti povedať, že niečo je nemožné, to treba byť strašne opatrné. Možno to potrvá dlho, možno to je nemožné, ale povedať, že to určite bude nemožné, to by som skoro vždycky nesúhlasil. Se chtěl teda doptat na, v případě, že technologie půjdou exponenciálně kupředu, je možné, že zanedlouho budeme moci vytvářet různé možnosti vesmíru nebo reality a vlastně vysuplovat nějak tuto skutečnost, že třeba například tady tohle, co nyní vidíme, je pouze virtuální realita? Tak mnohí lidé žijí v virtuálním světě, už prostě
trávia čas svojho života vo virtuálnych svetoch. To už není niečo takého tak nového. A neviem si predstaviť, tie virtuálne svety môžu byť krajšie? Ano, následující otázka, jestli systém, který vlastně sám se vyvíjí, tak vlastně může testovat ty hranice, že například pokud tato skutečnost v uvozovkách by byla jedna z možností vlastně testování systému a my jsme pouze programy v nějakém testovacím, jak to říct, simulace, ano. Je možné, že vlastně tady toto, tato skutečnost je simulací? Simulací a čeho? Simulací toho systému, že vlastně ten systém sám sebe testuje, jaké má možnosti. V případě, že já vás vidím, já cítím teplo, já dokážu uchopit něco, ale stále by to mohlo být vlastně vysuplováno tou technologií. Ano, teďka prožívám něco ve virtuální realitě, ale pořád mám u sebe mobil. Ale v případě, že technologie půjde kupředu, tak jestli už ten mobil nebude potřeba, jestli už prostě není, co teďka prožívám, tak že už nebude potřeba toho média. Jestli správně jsem formuloval. Nevím, co by vo virtuálnom svete nemohlo byť, že by tam nemohli byť vône, že by tam nemohli byť podobné javy. No, nevieme si to všetko predstaviť, ale keď ideme s tými argumentami, jak toto je možné, tak potom je možné toto, tak nejako nenachádzame chybu, kde by sa to malo zastaviť. Ak budú veľmi inteligentné stroje, tak prečo by nemali novú túžbu zostaviť ešte niečo výkonnejšie, keď ľudia majú túžbu zostaviť niečo výkonnejšie. Ano. To neviem. Tak to tomu dobre rozumiem, tak on sa kolega pýtal, či je tento vesmír simuláciou. Čo nie je tak úplne akoby exotická predstava. Konrád Zuse hovoril, že vesmír je univerzálny Turingov stroj. Niečo podobné hovorí Friedrich Hitler, nemecký teoretik. Áno, ja som ešte Konráda Zuseho. Zažil som ho, mohol aj navštíviť. Asi spomínal si v 84. roku, on bol aj maloval obrazy. A doteraz ľutujem, že som ho neho nekúpil. A pretože potom bola výstava obrazov v Hamburgu, kde prvé ceny mali Picasso a tak. Druhá kategória bol Zuse a tretia kategória boli súčasní nemeckí maliari. No a vtedy mal ten taký predskový počítač. Toto ukazoval. Nechcel veriť, že to jeho, toto je ďaleko, ďaleko výkonnejšie ako tie prvé počítače, ktoré on vytvoril. Bol taký šťastný, že toto je to možné. Zuse aj potom ďalší sa dívali na to, že, proste, že čo sa deje vo vesmíre, sa neustále spracováva informácia. Tak to je jeden z pohľad. Podobný je, že vesmír je kvantový, čo robí, spracováva kvantovú informáciu a čo počíta, počíta svoj ďalší vývoj. Tak to sú už také filozofické pohľady na to. Mňa najviac zaujíma proste to, že nevidím oblasť, ktorej by nebolo možné, ktoré by sme mohli povedať, toto nebude možné, aby existovali nebiologické bytosti, ktoré by toto dokázali. Nepoznám. Dobrý večer. Já jsem se chtěl zeptat, já nepochybuji o tom, že ten vývoj bude narůstat, ale spíš jde o to vlastně jakým směrem, že tady byly jako dotazy vesmír, vývoj ve vesmíru, baterky se vybíjejí, tak to vlastně znamená jako ten, kam jde vlastně ten účel těch věcí, že to tyhle roboty vyrábějí lidé, které prostě mají nějaký účel, za kterým je vyrábějí. A mě by zajímalo, jestli si myslíte, že třeba nám můžou ti roboti pomoct ten systém, nebo vlastně ty účely samotné vlastně měnit.
protože třeba, pardon, ještě, protože třeba jako s tou informatikou nebo tak, tady jsou různé jako informační bubliny, které vlastně jsou už vytvářené jako algoritmy, které vám dodávají informace, které vy vlastně chcete vidět. A to je všechno vlastně směrované už za tím účelem, nebo s tím, jako tím směrem, které vám ta firma dává. Tak. No, můžeme předpokládat, že kdyby se vytvořili, já tomu hovorím, bytosti, které byly inteligentní jako člověk, tak ti budou mít svoje cíle, svoje záujmy. A usudzujeme z toho, aký záujem mal člověk, prostě vytvoří něco dokonalejšího vždycky. Takže toto je jedna z možností, která by sa, prostě by sme mohli očakávať. To nevíme. Čo všetko sa stane, v takom prípade ťažko povedať, ale dá sa predpokladať, že inteligentné zariadenia sa budú snažiť odkúkať od človeka to, čo sa dá. A to vylepšiť. Ináč by neboli super inteligentnejšie. Tak dobrý večer. Já bych se chtěla zeptat, vy jste tu mluvil na začátku vlastně o budoucnosti a potom o tom, jak vlastně některé technologie natolik pokročily, že se to možná ani neočekávalo, že to bude až do takové míry. A teďka nedávno vlastně zase prolítla internetem zpráva o objevu 7 planet, které jsou podobné Zemi, přičemž jako se to prý už vědělo nějak dřív, ale mě by zajímalo, jak je třeba nějaká vaše představa nebo nějaký váš odhad, kdy bude třeba lidstvo schopno vyrobit takovou technologii, aby se dalo teda urazit tu vzdálenost od nás k nějaké takové planetě. To nevím povedat, či to vůbec bude na to záujem. Ja neverím moc tomu, že by mohla niekde existovať civilizácia podobná našej. A ten argument je vcelku jednoduchý. Ak akceptujeme ten pohľad na evolúciu, že je to dôsledkom mnohých náhodnostných javov, ako vznikol život, ako vzniklo ostatné, že je tam strašne veľa náhodnostných javov, tak ten predpoklad, že by niekde inde všetko to presne sa robilo, aby tá ten vývoj došiel do toho istého stavu ako tuna a nie o milión rokov skôr alebo o milión rokov neskôr. To je mimo toho, čo ja chcem uveriť. A astronómovia sú, myslím, skupina ľudí, ktorá vie ovplyvniť spoločnosť strašne veľa. A ja podozrievam NASA, že z času na čas musí pustiť takúto hlášku, aby si zabezpečila existenciu. A mohli by sme si myslieť, že tak budú tie umelé bytosti, že ich tam pošleme, ktorí nebudú potrebovať vzduch. Ale to by ma tak nejak moc netrápilo. Ja tomu neverím. No. To už bolo takýchto hlásení každý pár rokov. Tam bude asi voda. Potom voda ani není potrebná. A to... Ja som bol v Spojených štátoch, keď bol prvý let na mesiac. A sme išli tak na obed na univerzite a všetci robili fantáziu. Za pár rokov bude to, za pár rokov bude to. A jeden taký starší profesor hovoril, no ja si myslím, že tam pôjde ešte 2-3 expedície a potom dlhú dobu nikto. Postavili pyramídy, najprv jednu, potom niekoľko a od tej doby už nikto nestáva pyramídy. Lebo sa ukázala nepotrebná. Takže neviem. Ja tomu moc neverím. Ani ma to tak netrápi, čo bude za 1000 rokov, pretože to o čom ja hovorím, to je otázka 30, 40, 50 rokov. To, ak nevie, tak vaše deti sa môžu dožiť, aj treba ich na to pripraviť. Máme ještě nějaké další otázky? Dobrý večer. Já jsem z toho, jak jsme se tady bavili, pochopil, že věříte, že vývoj je nezastavitelný, že pravděpodobně směřujeme k vývoji
nových racionálních bytostí a že si nedokážete představit nic, co by nešlo, co by ta inteligence nemohla řešit lépe než my, nebo jinak než my. Bojíte se toho? No, osobně se to, mě se to už dost těžko bude týkat. A za lidstvo? Ale... Bojíte se toho? Co se dá robiť? Tak je svět. Tak je svět. Tak... Já se obávám, že s tím nemůžeme moc robiť. Dobře, ale to s tím možná souhlasím, ale jestli jakoby emocionálně, na emocionální úrovni, no, jako za naše reprezentaci, jako lidstva. Nepotěšilo by mě to. Takže a myslíte si, že pokud bude víc lidí, kteří budou mít stejný názor jako vy, nebo jako já, že s tím fakt nemůžeme nic udělat, aniž bude celá planeta cítit strach a nemůže dupnout na brzdu, nebo se to nějak začít řešit? Objavovat něco, vyvíjat něco lepšího, to je taká vášeň, že... Takže vášeň přebíjí strach. Přebíjí strach. Dobře, děkuju. Být prvý. A čo potom? Okay. Tak ak už nejsou další otázky, a děkuji publiku za pozornost, panu profesorovi za návštěvu a prajeme ještě pěkný večer. Tak.